Ja by som teda navrhoval takú vec, že by sme si vyskúšali to, čo práve Vierka Haraštová mala nápad a otázku ohľadom breakout rooms, a teda aby sme si naživo vyskúšali, ako zapojiť deti v rámci vlastne tej tréningovej hodiny, ako ich môžeme rozdeliť do viacerých skupín, ako oni môžu spoločne pracovať a následne ako môžu spoločne alebo teda zdieľať svoj výsledok. Ja som si pre vás nachystal takú aktivitu, do ktorej bude potrebné, aby sa zapojil každý z vás. Verím, že teraz počet účastníkov neklesne a verím, že ste stále aktívni. Čo nastane? Nastane to, že nás alebo vás priradí do takej skupinky, kde vás bude 5 alebo 6. Stane sa to automaticky, nemusíte sa ničoho báť a ja zostanem v tejto našej, nazvem to, centrálnej triede alebo nejakom vestibule. Vašou úlohou, na ktorú budete mať 3 minúty v tej skupine, bude, aby ste skúsili aj z toho, čo ste videli, aj možno z vašich skúseností alebo z vašich nejakých možno myšlienok, skúsiť v rámci vašej skupiny definovať 3 veci, ktoré považujete za také najdôležitejšie alebo najkľúčovejšie pri šachovom onlineovom tréningu alebo onlineovom krúžku. A následne, keď sa po tých 3 minútach vrátime naspäť do nášho vestibulu šachového, tak zároveň jeden zástupca z vašej skupiny by nám tieto myšlienky a nápady odprezentoval a povedal, že na čom ste sa zhodli a uvidíme, aké veci vlastne považujete vy alebo považujeme my ako tréneri za kľúčové v rámci online tréningov. Takže toto bude naša úloha. Pokiaľ všetci rozumieme zadaniu, predtým, než sa ešte naozaj rozdelíme do tých skupín, dajte prosím palec hore, aby som videl, že teda naozaj všetci sme pochopili zadaniu. Dobre, vidím veľa palcov hore, čo je perfektné. Nezabudnite si unmutnúť potom svoje mikrofóny. Vaša interakcia bude nevyhnutná. A v tejto chvíli, pozerám, že nás je 61, spravíme to, že 10 skupín vytvoríme a v každej by vás malo byť zhruba 6. Ja sa do každej skupiny prídem za vami pozrieť a v tejto chvíli sa s vami lúčim a vidíme sa v malých triedách. Ale neviem teda, že čo by mohlo byť ďalšie. Ja bych řekl určite prispôsobiť ako vieku tých detí, pretože nám sa teďka do klubu prihlásilo dosť mladších. Skúšali sme rozjet ten online, ale dosť sa to ako nedařilo. Mám 6, ano. No, kdo tam je? Dobrý den, už jsem tady, já jsem neviděl mikrofon, děkuju. Nepoužívám. A ještě možno pan Dvorák, nevím, či tam je, alebo nie, ten se ještě neozval. Aha, to vidím další. Ja sa neviem vyjadriť danej téme, keď trénujem individuálne maximálne 2 až 3 ľudí na raz. No, neviem, že možno by sme mohli teda tie kľúčové veci nejak skúsiť dať dokopy. Chcelo dělat, ja mám ešte práci s bakalářkou a tak. No. Málo soustředěný třeba, nebo zase až moc někdy, takže jsou s tím takový jako problémy. Jo, takže máme s tím problém, jo.
tu v skupine. A už tu prišiel Michal, ako zatiaľ. Iba som vás došiel pozrieť, pracujte, ako keby som tu nebol. Pracujeme zatiaľ. Takže ešte by nám niekto pomohol, čo sme my povedali nejaký návrh. Lebo bolo tu, že datomácu úlohu 3, zatiaľ nemáme 3, tak neviem, ako dostaneme známku. Potrebovali by sme ešte najmenej jedno. Aj možno aj to odmeňovanie je zaujímavé. Tie deti určite sa potešia. Je nejaká tá tímová spolupráca, že za niečo bojujú tie deti. No. Ja si myslím, že aj pripojenie. No však to je to už samo sebe. Ak máte návštev. Ďalšia vec by mohla byť znalosť toho programu, v ktorom sa robí. Zoomu, presne, ani ja ho neovládam. Dneska som vlastne prvýkrát v ňom. A bolo by možno aj dobré, keby nejaký manuál, buď v slovenčine alebo v češtine existoval, taký zjednodušený, pripravený. Možno, že aj to by bol dobrý výstup. Aj Karol, tak mne to veľmi pomáha, že vlastne keď mám už ako hráčov vyššej kvality, ja tam mám rozpracované analýzy, ktoré moji zverenci nevidia. A môžem potom podľa toho nebyť až natoľko zaskočený, ako by som bol napríklad možno pri živých tréningoch. Vlastne pri tých online hodinách. Tak okrem toho teda, že zabezpečí tú interaktivitu s tými deckami v prípade technických problémov. Takže čo ešte? Jako určite tá hodina musí byť pripravená dokonale, že tam tie deti musia byť, však Michal nám to jasne ukázal, musíme ich zaujať. Musíme ich stále udržať v chode. No, dobre. Takže nazdar, som najvedúcejší. Iba som vás došiel pozrieť, ako keby som tu nebol. Michal, ale je dobre, že si tu. Ja si to predsa len overím. Riešime výhody, nevýhody online vzdelávania, hej? A online trénovania. Otázka je skúsiť pomenovať tri kľúčové veci, ktoré vaša skupina považuje za najdôležitejšie alebo možno najprínosnejšie onlineového tréningu. Takže tie pozitíva dobre vytiahnuť. Mm-hmm. Áno, okay. Máme. Dobre, my už sme... Ja odchádzam. Ešte máte minútku. Stany, tak zistí ešte ostatok. Dobre. Pomôcť, tak vtedy je problém s pripojením napríklad. Jasné, ja už si spíl teda taky. Já jsem ještě netrénoval online, ale co s offlinem, tak hodně Priatelia, verím, že sme tu všetci. Vyzerá to, že áno. A v tejto chvíli teda sme si vyskúšali takéto rozdelenie do skupín, na čo tu bola aj otázka. Ale to najdôležitejšie budú vaše také, že inputy, na čom ste sa dohodli. Ja to skúsim spraviť tak, neviem, či si pamätáte, ako ste kto boli v skupine, ale ja som si teda minimálne poznačil niekoho, koho som zachytil, že povedzme, ako ja rozprával v tej skupine, tak ho skúsim prípadne vyzvať. A že by ste tie tri nejaké kľúčové veci povedali a ja ich zároveň budem písať aj do toho nášho zdieľaného dokumentu. Skupinu, ktorú som videl ako úplne prvú, tak tam bol Miro Roháček a neviem s kým ďalším, on akurát rozprával. Tak neviem, či Miro, ty chceš, alebo vyzveš niekoho z vašej skupiny. Ja neviem, keby niekto chcel, tak kľudne môže, ale keď bude to možno technicky komplikovanejšie, takže asi nebudeme strácať čas. Takže ja som si to značil na papier, o čom sme sa bavili, takže tri veci vravíš. Tak, tri najdôležitejšie. Tak o veciach, čo sme sa bavili, teda, že je absolútne nutné prispôsobiť to veku, proste vekovému zloženiu zverencov, ktorých vlastne máme. Bavili sme sa o tom, že je veľká strata kontaktu s rodičmi, o čom som vlastne aj minulý rok mal prednášku a čo je dosť kľúčové pre niektorých, že tým pádom tie
deti nemajú až taký záujem zrazu, napriek tomu, že to majú oveľa dostupnejšie, tým pádom by to možno malo, tak ako u mňa to urobilo ten boost tých 8%, tak niekde naopak, to je to, čo som vravel, že to vyvolalo úplne opačný efekt. A pán tam spomínal, že zrazu výrazný pokles, napriek tomu, že sa môžu pripojiť pomaly ako z gauča z obývačky. Mm-hmm. A v podstate, čo ešte ja som si tam tak z toho vlastne vygeneroval, možno ako treťu, že možno sa nevieme tak dobre predať v podstate v tom online prostredí ako tréneri, pretože máme x, možno niektorí 10 rokov skúsenosti, 20, 30, ja neviem koľko, možno 2 týždne v offline režime, kde máme proste veci, grify, máme to nacvičené a tak ďalej, ako zaujať a všetky tieto proste možnosti. Zatiaľ, čo v tomto online priestore, ako možno niektorí máme veľké problémy, povedzme, riešiť technické záležitosti, nás to brzdí, niekomu odpísať na chat a tak ďalej a proste je to oveľa komplikovanejšie a ešte nejaký čas potrvá, kým sa vlastne dostaneme do toho levelu, na ktorom sme možno inde s tými skillmi, hej, že je obrovský rozdiel v podstate, že ako sme šialene nepripravení vlastne na toto, lebo jedna vec je to, čo spomínal vlastne Milan, že individuálny tréning cez online je absolútne v pohode, hej? Ale skupinový je oveľa, oveľa ťažší. Hej? Mm-hmm. Takže asi tak, možno v skratke. Super, super. Ďakujem ti veľmi pekne. Ďalšiu skupinu, ktorú som navštívil, tam, ako ja myslím, hovorila Renáta Totová, tak neviem, či môžem vyzvať, že by ako takú zástupkyňu nám povedala, na čom sa dohodli. Dobrý deň. Ja kľudne nechám slovo zasa kolegom, ale keď tak môžem v rýchlosti. Ja čo som si poznačila, my sme sa bavili o tom, že teda má to byť zábavné tie tréningy, aby tie deti to jednoducho bavilo. Keď ich to nebude baviť, tak nebudú trénovať. Ďalej tam bolo o tom, že treba mať nejaký systém, podľa ktorého treba možno postupovať alebo vedieť sa nejakým systémom riadiť. No a ešte tretiu vec by som asi vedieť deti zapojiť do samostatnej práce, lebo možno pri tých online tréningoch ich ako keby presvedčiť, aby potom ešte aj samostatne niečo robili, je to ťažšie. Takže to asi za nás také tri veci. Super, super, perfektne, ďakujem veľmi pekne. Ďalšia skupina bol, tam som zachytil pán Slunský, vidím, že je tu aj pripojený, tak keby nám povedal za seba, alebo za vašu skupinu, tak... No já jsem se právě toho vzdal, takže byl tam ještě jiný řečník lepší než já. Ok, a větě je kdo? Alebo keď jste se dohodli, tak zkuste napísat do chatu, že kdo teda za tuto skupinu by nám povedal nějaké věci, na kterých jste se dohodli. No to já jsem právě nezaregistroval jméno. Mhm. Ale ať se radši přihlásí sám, jestli to jde. Mali byste možno tu odvahu aspoň tyto i věci nám tlmočit? No tak my jsme se domluvili na tom, že byly ta přednáška velmi jaksi dobrá. Přínosná byla vlastně ten... no, prostě líbilo se nám to. Já to takhle neumím schrnout jako... Ale dohodli jsme se vlastně na tom, že to bylo dobré. Mm-hmm. Takže vidíte v tom taky jako keby prínos, že jsou ty věci, nazvíme to, použitelné v praxi. Ano. Super, super. Ďakujem veľmi pekne za zhrnutie aj vašej skupiny. V ďalšej, tam som zachytil, a to si nemôžem nechať ako keby uísť tejto chvíli, a je to Pavel Krs, ktorý mali tiež teda svoju skupinu a Pavel z hodou okolností bude organizovať aj seminár za Českú republiku. Tak Pavel, ak by bolo možné, že by si nám povedal zhrnutie vašej skupiny. Pardon, slyšíme se? Áno, slyšíme se. Jo, ja teda se strašne omlouvám, ja som teda nikoho neslyšel teda v tej skupine. Nevím, jestli to byla technika špatně u mě nebo u někoho jiného. Jestli teda tam někdo sdílel obrazovku, ale vypadalo to jako, že sdílel prázdnou obrazovku. Mm-hmm. Tak já teda jsem schopen něco říct si za sebe, ale jestli teda chce někdo ze skupiny. Dobře, tak já řeknu. Tak já teda organizuju v Čechách teda seminář na večer, případně do chatu můžu dát ještě pozvánku, kdo by chtěl teda přijít se ještě večer podívat. A co se týká teda tohoto školení, tak
velice zajímavé, velice podnětné. A já jsem si tady z toho dělal tady výpisky, prosím tady, ano, jo, abyste viděli na počítači. Takže mám z toho velice poznatky a já semináře trenérů strašně vás propaguju. Jo, a mě strašně mrzí, a čím, tak nechci nikoho urazit, jo, že čím větší výkonnost toho trenéra šachová, tak tím méně dá na to, že by se měl dál učit. Já to říkám i našim velmistrům, že kdyby se vzdělávali, kdybychom si zvali do republiky mezinárodní prostě trenéry, kvalitní trenéry, a nebo i trenéry z jiných prostě sportů, což může být taky motivační, překvapivě, jo, takže by třeba naše reprezentace mládežnická byla na tom lépe, ano. Jo, teďkon to třeba předal trošku Stragimo Movsesian, tak uvidíme, co to přinese. Jo, takže veškeré semináři jsou velice podnětné a já mám opravdu Slováky strašně moc rád. Jako, jo. Já jsem dával i u nás v Čechách, prosím vás, za příklad vaše školení čtvrté třídy, asi 5 let zpátky, s tím na YouTube nebo na videu. Jo, tak jsem to dával to a velice podnětné věci. Děkujeme. Slováky mám fakt velice rád, se slovanskýma rozhodčíma jsem pískal v Praze mistrovství Evropy a díky ním šily online partie, i co jsme stukali mimo online na počítači, jo. Takže to je to. Ve škole jsem se učil, že nejvyšší hora naší republiky je Gerlach, tak jsem tam musel zavítat. Dnesky mi teda děti říkají, že nejvyšší hora už není Gerlach, že to je Sněžka, tak já nevím, jestli teda Gerlach se snížil, nebo Sněžka se zvýšila, jo. Takže já si beru jako podle jedné písničky krásný československýho mit i Čekoslovaka, jo. Jsem se takhle Československu. Dobrý, takže OK, jsem rád, že tady s váma jsem a že si píšu to si, takže čistě od vás. Ano, zaujali mi technické věci, jo, tady, o kterých jste mluvili, a to je to, o co člověk na člověk nepřijde. Říká se, že kdo rozumí třeba v blbým Excelu, říkám blbým, jo, v uvozovkách, jo, 20% věcí, které tam jdou udělat, tak to už je velice zkušený ajťák, jo. Takže i na tom našem Zoomu, ať jsme na Zoomu, a jsme na meetingu, a jsme na Microsoft Teamsu, jo, tak prostě je to jedno a hlavně, abychom pochopili a poznali mnoho věcí. Takže ty motivační věci tady pro malé děti, které byly tady prezentovány, jo, tak jsem si právě poznamenal a fakt velice dobré. Fotohádanka, výborná věc, ano, zpestření. Jo, zpestření, fotohádanka. Já jsem taky dal fotohádanku, jsem byl ve výku 2008, rok, 12 let zpátky, dal jsem to tím malým dětem, jo, tam byl ten Karlsen, jo, z někým, jako ještě mladý kluk tehda, a já tam to koukám, jo, tak kdo to je, a oni museli být bezprostřední ty děti, oni mi řekli, no, pane trenére, ale to jste byl nějaký hodně mladý, že jo, ještě, 13 let zpátky, no, tak to je stárlo, 13 let, OK, dobrý, takže to je perfektní a i na tom večerním tréninku u nás, na tom semináři trenérů, budu i mluvit právě o denní sportu a řeknu vám tady jednu věc o našem velice zkušeným trenérovi Michalu Konopkovi, který sám má v Rusku školu trenérskou šachovou s těma největšíma mistrama. A ten se zúčastnil před pár lety, pořádá i u nás Český olympijský svaz pro trenéry všech sportů, ano, jo, semináře, kde si říkají psychologii, taktiku a je jedno, jestli je fotbal, boxer, aerobička, šachista, jo, a on prosím vás, opravdu mě osobně řekl, jo, že no teda, kdybych se toho zúčastnil, jak tam přednášel ten trenér fotbalové Premier League z Anglie, ano, tak kdybych to od něj slyšel, tak se mi na té olympiádě mohli dopadnout lépe, byl kapitánem, jo. Jestli je to pravda, nebo není to jedno, to je jedno, jo. Podstatné je, že mu ta přednáška měla dát tolik, že to může v šachu využít, jo. Čili berme to z ty věci, čili ty kolem toho prostě zajímavosti toho a brát i z jiných těch, jo, jiných sportů a tohle ty věci je velice zajímavý a já to sám dělám, já čtu psychologii a tohle to všechno prostě z jiných sportů a zajímají mi ty články, jo. Teď jsem prostě v těch skupinách na Facebooku s tím olympijským výborem a tam jak brečejí ty ostatní sporty, že fakt nemůžou trénovat, že ty děti nějak motivují, vlastně běhejte pro boha, dělejte něco, běhejte nějaký videa posilování, jo. Vědí, že ty kolektivní sporty jsou hra, to je všechno málo. A my ty šachy, já říkám těch šachách, které máme, když ne 100% živýho tréninku, tak 70-80, jo. Takže děkuju moc za to, z toho dalo mi to strašně moc, jo, a to z ty věci, které jsem takhle řekl, jsem si z toho a poznamenal jsem si technické věci, a ještě mě budou trošku zajímat, ještě třeba vám napíšu mail, ještě jo, ohledně toho, jo, i ty programy tam k Lerinčesu, ta novinka, nevím, prostě nevím, přiznám, že... Děkuji. Ja vás stopujem, len aby sme ešte stihli všetky skupiny, ešte raz veľká vďaka. A Pavle, iba prosba, lebo boli tu hneď v čete, že
by sa chceli zúčastniť toho večerného semináru, že by ste na seba prípadne do chatu dali kontakt a potom sa s tými ľuďmi spojili. Prosím vás, je to jednoduchý, na hlavní stránce chest.cz, jo, chest.cz, je to tam, ten seminář, tam vyplňte přihlášku, byla tam do včerejška, pošlete mi to do 15 hodin, jo, a já vám do, začíná to v 17.30, ano, od 16.30 hodin předtím puštěný meeting, ano, tak do 15 hodin mi to pošlete a já vám do 16 hodin vám pošlu odkaz, jo. OK, už je to aj v čete, perfektne, takže kto má záujem, môže sa prihlásiť. A ďakujem ešte raz, Pavel. A bola tu Odina Polnárová, ešte požiadala ako keby o slovo, tak ja skúsim dať slovo a neviem, kto teda za akú skupinu budete hovoriť, ale možno by ste mohli povedať aj vaše veci, čo ste sa dohodli v rámci vlastne toho cvičenia. Ja jenom bych doplnil pana Slunského, my jsme byli ve stejné skupině, tam se nám, my právě s panem Slunským spolupracujeme právě že s dětmi, které mají handicap v oblasti zraku a vlastně chování, takže ta výuka šlechu je trochu o tom individuálním přístupu a teď samozřejmě ta doba covidová nám přinesla problematiku, jak vlastně to uchopit, protože ty děti mají svoje individuální potřeby už jenom pro život a ty šachy jsou ještě trochu o level výše. Další věc je to pro nás takové příjemné, protože zároveň třeba já jsem předsedou šachového svazu zrakově postižených sportovců při České republice a organizuji turnaje zrakově handicapovaných dětí napříč střední Evropou. A takže třeba tady ty myšlenky a nápady budu pak přenášet do těch jednotlivých klubů, kteří jsou při těch školách pro ty zrakově handicapované děti, například v Bratislavě, v Levoči, z České republiky to máme Opavu, Plzeň, Olomouc a Prahu. Mm-hmm. Moc bych poděkoval organizátorům za pozvánku a zároveň i celkovou tu přípravu a jednotlivým těm prezentérům za jejich veľmi krásne prezentácie, ktoré byli pro nás veľmi prínosné. Super, ďakujeme veľmi pekne. Ďalšou skupinou, ktorú som navštívil a zachytil som tam akurát rečnil Lukino, tak skúsim unmutnúť a skúsme sa, že nepozývať, ale že by ste nám povedali, na čom ste sa vy tak ako keby zhodli v rámci tej skupiny. Áno, tak Lukino je v podstate iba názov počítača. Aha, ja OK. Ale ja som si tiež robil poznámky, aby som nezabudol medzi tým, že čo všetko sme sa bavili. Takže v krátkosti, hej, tak zaujímavé, teda na čom sa zhodli, tak úplne zaujímavé je tá zdieľaná myšlienka, že môžu sa deti zapájať do tých aktivít, hej, že vlastne nie je to len one-man show, jak sa povie, že nejaký len tréner niečo rozpráva deti tomu, hej, že ich to uspáva, ale že teda, že sa môžu riešiť aj oni tie úlohy a takže majú tú myšku a môžu si tam klikať, niečo tam doplňať a tak ďalej, hej. Jo. Takže toto určite, ďalej to bola, sám poznal aj nejak tá hra od nejakej pozície, aby to neboli len vyslané tie šachové partie, ale napríklad hra tých koncoviek napríklad, hej, že dá sa určitá pozícia trénu, či vyslané tie pozície, teda tie koncovky, napríklad, hej, teda trénovanie od nejakej pozície, nejakej konkrétnej hry, povedzme. Potom, takisto sa nám veľmi páčilo tá myšlenka teda toho odmeňovania, hej, a hlavne teda za nejakú spoločnú vec, že takisto, že by mali pracovať teda ako nejaký tím a spolu za niečo bojovať a teda potom na konci byť odmenený. A takisto potom samozrejme to sprestrenie tým obrázkami, hej, napríklad, jak to boli aj tie veže, povedzme, hej, tej PC a dámy napríklad tak ďalej, čiže takéto spestrenie toho, čo mi urozkávam. Perfektné. Ďakujem veľmi pekne. V ďalšej skupine, ktorú som zachytil, bol, akurát mal slovo Marian Šošovička, takže by skúsil nám povedať za ich skupinu. No, u nás sme sa dohodli tiež na troch takých základných veciach v online tréningu. V prvom rade príprava na tréning. To znamená, je treba mať aj nachystané nejakú prácu naviac pre tých rýchlejších žiakov. Ďalšia vec bola znalosť softveru, znalosť toho programu, v ktorom vyučujeme vlastne. A tretia, zapojiť deti. Nie len ich zaujať, ale aktívne ich zapojiť, aby neboli iba pasívni pozorovatelia. To znamená, aktívne myšou klikať alebo niečo také. Dobre, ďakujem pekne, poznačené.
Ďalšou skupinou bola tam Vieka Hajaštová, ako to teda čnela, tak Vieka, že by si skúsila za vašu skupinu. No, že väčšinou človek súhlasí s tým, čo už počul, takže v prvom rade je to tá motivácia. A tu by som trošku možno spomenula, tým, že učím škola, viem, že veľakrát sú technické problémy, vypadáva internet. Takže asi by bolo dobre si uvedomiť dopredu, že ak sa to stane, aby sme to dieťa mali na čo odkázať, na nejakú prácu, ktorá je pripravená inde, ku ktorej sa vie dostať, aj keď nemá internet. Aby proste vedelo, že áno, teraz sa mi stalo, toto viem sa pripojiť. A ja to občas tak musím riešiť na matematike, takže dá sa to. A veľmi dobré tým, že mám väčšinou väčšie skupinky, je práve toto rozdelenie do skupín, že ich viem vyseparovať podľa výkonnosti. A jeden z členov toho týmu spomenul, že keď majú niekde technické problémy, pokiaľ to není internetový problém, že vypadlo internet, takže teda skúsiť sa dohodu s rodičmi a pracovať cez vzdialenú plochu, cez TeamViewer a podobne. Mm-hmm. Nejak to technicky skúsiť zvládnuť. To sme sa teda bavili my. A samozrejme, že príprava na také tréningy je ohodne náročnejšia, keď sme offline. Ďakujem ti veľmi pekne. V ďalšej skupine bol môj kamarát a do cesty nám prišla náhoda, ale som rád, že je tu s nami a písal mi iba áno SMS-ku, že či môže prísť. Matúš Ferenčík. Matúš, môžeš nám povedať za vašu skupinu? Nech ťa trošku takto vtiahnem do deja. Musí sa unmutnúť, Matúš. Už som? Áno. Pozdravujem pekne, iba veľmi krátky príbeh, že ja som to sledoval na Facebooku a tam sme boli prihlásení ty a ja. Takže som bol dneska zmetený a preto tá SMS-ka. Keď si povedal, že je tu dneska 64 ľudí, tak je to obrovský úspech a gratulujem tebe a všetkým ľuďom, ktorí na tom tak intenzívne pracujete už roky. Ale aby som dlho neobkecaval, my keď sme sa v skupinke, kde sme boli síce 4, ale komunikovali sme 3, lebo ten štvrtý bol už vypadnutý. Tak, my sme si chceli iba zhrnúť do pár slov, že čo je tou výhodou možno tých online kurzov, a to je, že prehľadnosť, ak poznáme ten software, ktorý používame, v tom dotazníku vyšlo teda, že najčastejšie je to teda ten Zoom alebo Teams a následne Skype, tak ak poznáme jeho funkcionality, tak sa tam dá krásne pracovať s pozornosťou tých trainees, tých účastníkov, účastníčok kurzu, či už sú to decka alebo mladí, dospelí. To hovoríme teraz možno o používaní nejakého green screenu, kedy môže zostať na obraze zachovaná naša tvár a za nami sa niečo paralelne premieta, či už nejaké video alebo nejaký obrázok. Čiže vieme udržiavať pozornosť, ak ovládame dobre tú funkcionalitu. Zároveň sme sa zhodli, alebo teda páni robia aktuálne tréningy takto v online priestore, ja som v útlme, ale že sa im zdá, že menej sa decka ako keby hrajú pod lavicou s kadečím a nešťuchajú do seba spolužiaci, spolužiačky, že je to také, že sú viac fokusovaní na ten monitor alebo na tú zobrazovaciu jednotku a že tým pádom sa zdá, že ako keby sa im viacej do tých hlavičiek nalievalo. No. Takže ono to má obrovské výhody. Potom samozrejme ten hardware, software, to je vždy otázka, že či tie decka majú k tomu prístup, zároveň aj k tomu internetu, aby bolo stabilné pripojenie, bezproblémové, ale tak to sú tie veci, ktoré sa dajú vychytať a v prípade, že nastane nejaká chybovosť, tak môžeme byť pripravení a pomôcť napríklad aj cez ten TeamViewer. No a zhodli sme sa na tom, že do budúcnosti zrejme bude fungovať kombinácia online, offline a že ten online tam bude veľmi prítomný, čo tomu nebolo asi doteraz tak. No a odpadávajú tam možno aj nejaké ďalšie náklady na cestovanie, náklady teraz hovoríme či už finančné alebo aj časové a v prípade organizovania či už tréningov alebo samotných turnajov, takže má to kopec výhod a určite to ostane v budúcnosti kombinácia. Mm-hmm. Ďakujem ti veľmi pekne. Blížime sa do finále. V ďalšej skupine, ako ja myslím, hovoril Martin Hunča, čo mám poznačené, tak Martin, ak by si mohol za vašu skupinu nejak zhrnúť veci? Už len aby som doplnil to, čo ešte nezaznelo z toho, tak taká vec, David tam konštatoval, že treba sa sústrediť na jednotlivca, nevnímať tú skupinu len ako
ako celok, ale snažiť sa byť aj individuálny, akokoľvek to je možné. A potom ešte tam zaznela celkom vhodná poznámka, že nemeniť tie platformy počas roka, podľa možnosti využívať platformy, ktoré využívajú deti v školách, alebo keď už teda s nejakou platformou začneme, tak si proste osvojiť jej výhody a v nej pokračovať a nemeniť to uprostred roka. Mm-hmm. Super, ďakujem ti veľmi pekne. A ak sa nemýlim, tak 10. skupina, tam som zachytil Stelu Čarnecku. Stela, mohla by si nám skúsiť zosumarizovať, na čom vy ste sa dohodli? Čo bolo pre vás dôležité? No, my sme sa teda určite dohodli na tom, že je ťažké vymenovať iba 3. Keďže je tam určite tých faktorov oveľa viacej, ale súhlasím, vlastne sa nám zhoduje skoro so všetkým, čo už bolo vlastne povedané. A každá skupina je samozrejme iná, mala by byť prispôsobená podľa veku a dispozícií. A menší ľudia a mladší potrebujú hlavne zaujať, potrebujeme ich zaujať, takže nejakou zábavnou formou, ako bol ten Kahoot napríklad, to podať. Super. Ďakujem veľmi pekne. Podľa mojich výpočtov by mala každá skupina mať svojho zástupcu, ktorý niečo prezentoval, ale možno sa mýli, tak prosím, napíšte mi do chatu, ak náhodou som na nejakú skupinu zabudol. Dávam vám teraz 10 sekúnd. Môžu o slovo. Dobre. Tomáš Glabasňa sa hlási, tak Tomáš, nech sa páči. Zdravím. Ja som bol vlastne ve skupine s rodinou Polnarovou a v podstate väčšina vecí už tady zaznela, ale chtěl bych ešte tady pro nás říct jako takovou výhodu to praktické představení těch aplikací a nástrojů, které se používají online při tom tréninku. V podstate každá ta hodina tomu využila poměrně jiné nástroje, takže určitě tip velice dobrý. A pak tady mám tu motivaci, to udělování těch titulů velice zajímavé a věřím, že to děti určitě baví. A potom to aktivní zapojení těch dětí na ty malé kroky, kdy jsem jim předal jenom kurzor, aby tam doklikali nějaké ty políčka nebo něco, to bylo taky velice fajn. A ještě jednu věc bych řekl, ta předposlední přednáška, co byla, to trénování, rozebrání toho tréninku z psychologické stránky. Docela nás mrzelo, že byla usunutá nebo jako kdyby takhle nahuštěna, že to bylo docela zajímavé téma, tak případně třeba na nějakém dalším semináři bude fajn, když se to nějak rozvine. A to je všechno. Díky. Super. Děkujeme. Děkujeme za zpětnou vazbu. Ano, uvedomujeme si ten časový istým způsobem stres. A verím, že budú ešte príležitosti. Napokon hneď teraz po obede bude Český zväz organizovať. Priatelia, ak boli všetky skupiny, tak teraz prídeme k tomu najdôležitejšiemu a to je hodnotenie vašej práce. V podstate skúsim hodnotiť to, čo ste v tejto chvíli spravili, tak ako to robím na hodinách. A to dôležité je, že vlastne nehodnotím váš výsledok, ale presne tie veci, o ktorých aj ten život je. To znamená, že za mňa každá skupina dodržala čas, ktorý mala na danú úlohu. Každá skupina ste sa dohodli na troch, niektorí dokonca aj na viacerých veciach, ktoré ste odprezentovali a sú už písané vo Worde. Je to asi jedna celá strana, takže perfektné veci vlastne vy ste teraz dali dokopy, ku ktorým sa viete kedykoľvek vrátiť. A takisto každá skupina, ktorá tu bola, odprezentovala svoje nápady, prípadne ich podložila aj argumentáciou, takže z mojej strany by som každej skupine dal 3 malé jednotky a tým pádom 1 veľkú jednotku.